Spoločnosť UF Pro, mimochodom to UF znamená uniforma, sa chváli tým, respektíve svoj marketing stavia na tom, že všetky jej produkty, vrátane materiálov, z ktorých pochádzajú, sú z Európy, konkrétne by to malo byť Slovinsko. No a pozeráte sa na tričko Striker. Tričko Striker je určené pod taktickú alebo balistickú vestu, tomu napovedá aj konštrukcia z dvoch materiálov, respektíve z dvoch druhov materiálov. V prvom rade je to pevný odolný materiál v úprave Ripstop. Ten materiál je na rukávoch, ramenách, takisto na golieri, má byť v podstate vystavený vplyvom prostredia a takisto má chrániť svojho užívateľa. Druhý použitý materiál je ľahký, priedušný, veľmi príjemný na dotyk, ale to je materiál v podstate, ktorý má byť schovaný pod vestou, preto nepotrebuje ani nejakú ďalšiu farebnú úpravu. Čo veľmi oceňujem, výrobca potiahol ten príjemný materiál až po vrchnú hranu goliera, čo je takisto príjemné na predchádzanie vzniku oderov, to veľmi pomáha, zvlášť pri nosení vesty a tak ďalej. Tomu účelu napovedajú alebo napomáhajú aj tieto airbag vložky, ktoré v podstate chránia rameno pri nosení ťažkej vesty. Vrecka, vrecak nájdeme na bunde naozaj veľa, naozaj štedré vrecka, veľké vrecka, veľmi pevné vrecka. Čo ma sklamalo, na celom tričku som nenašiel jediný nejaký zips IKK. Ja som na toto maniak, viete, že to hľadám. Všade sú tu zipsy mne neznámej značky, neverím, že sú zlé. Na prvý pohľad vyzerajú byť absolútne v poriadku. Zase pri tričku s cenou necelých 70 eur by som čakal tieto zipsy, respektíve tento druh zipsov. Vrecká samotná, ako som spomenul, takisto veľmi príjemné. Vnútorná úprava je v podstate zhodná s tou vonkajšou látkou, to znamená, neodporúčam nosiť nejaké jemnejšie predmety. Nejaké ďalšie vnútorné členenie tých vrecák som neobjavil. Zase v súlade s tým účelom toho trička na to taktické použitie nie je nejako potrebné. Čo sa týka ďalších vrecák, toto nie sú v podstate vrecká, ja by som to nazval nejaké priestory na vloženie lakťových chráničov. Chránené, respektíve držia pokope pomocou velcropásu. Tým chráničom samotným sa dostane, venujem tomu samostatné video, takže ak vás tá téma zaujíma, určite ho na kanáli pohľadajte, o pár dní by malo byť hotové. Taká drobnosť, ktorú spomeniem, sú tieto malé otvory na vreckách, cez ktoré môže odtekať z vrecka voda, ak by sa tam náhodou nejaká dostala. Čo je taká príjemná záležitosť, sú tieto sťahovacie pásy na rukávoch, respektíve na koncoch rukávov. V prvom rade je pre mňa dôležitá tá dĺžka. Naozaj sú dlhé, štedré, to znamená, dá sa ten pás, respektíve tento sťah veľmi slušne regulovať. Takže asi toľko nejaký môj prvý pohľad na tričko Striker od spoločnosti UF Pro. Ak zháňate niečo pod vestu na Airsoft, prípadne na profesionálne použitie, tak sa môžete aj po týchto výrobkoch poobzerať. Ďakujem.